Bol som v Šanghaji ako industriálnom meste. Letel som cez Dubaj. Cesta strašidelná. 5,5 hodiny do Dubaja, 8,5 hodiny potom z Dubaja do Šanghaja. Prišiel som tam o polnoci. Mesto úplne zhasnuté, lebo o 11. všetko sa vypína, končí metro a podobne, ale dostal som sa presne tam, kde som potreboval a bol som v Šanghaji. Bol som tam na pozvanie spoločnosti HP. Táto firma predstavila ultrabooky, nové ultrabooky, ktoré sú tzv. Podnikové. Doterajšie ultrabooky boli určené hlavne pre takého bežného používateľa, kdežto tieto podnikové sú určené teda pre ten podnikový sektor. Majú zabezpečenie dát, majú pripojenie na internet cez kábel, čo sa vo firmách často používa. Videli sme nové tlačiarne, videli sme nové servery, ale prečo nás pozvali zrovna sem do tohto štátu a do tohto mesta, bolo to, že Čína je aktuálne najväčší trh, nielen čo sa týka predaja automobilov, ale samozrejme aj notebookov. Zhruba 1,3 násobok trhu Spojených štátov predstavuje aktuálne Čína, takže kto nie je v Číne, ten ako keby nebol. HP predstavilo svoj dizajnerský tím, ktorý je samozrejme umiestnený v Šanghaji, preto aby vyrábali také prístroje, ktoré sa na tomto trhu naozaj dokážu predávať. Takže sú to Číňanmi navrhnuté a Číňanmi vyrobené zariadenie, ktoré končia nakoniec v Číne. Takže z tých ľudí, ktorí vyrábali, povedzme pred rokmi, notebooky sa dnes stávajú tí, ktorí kupujú. Toto je tá podstatná zmena a Čína so svojím potenciálom obyvateľstva jednoducho sa stáva tým trhom, ktorý rozhoduje v rámci sveta. Neviem ako inde v Číne, ale to mesto Šanghaj mi pripadalo ako New York. Tam sú obrovské mrakodrapy. Dá sa povedať, že tých automobilov na to, koľko majú tam ľudí, to je 19 miliónové mesto, nie je tak veľa, aby tá doprava kolabovala zatiaľ, takže zatiaľ je to nenasýtený trh, to je veľmi dobré. Ale tí ľudia žijú tak, ako u nás, dá sa povedať, technológiami, každý má mobilný telefón, každý má najmodernejší smartfón, každý žije na internete, s tým internetom ináč nie je tam nejaký veľký problém, naozaj sa dá zadarmo pripojiť na internet, hlavne v takých nejakých predajných miestach. Sú tam všetky značky, ako my poznáme McDonald's a podobne, odevné značky, Hugo Boss a podobne, ale sú tam predajne alebo taký trh, ktorý dá sa označiť ako možno čierny. Ja som ho navštívil, kúpil som si značkové hodinky, ktoré stoja 4 milióna eur za $100. Na prvý pohľad je jasné, že teda to je značka, ktorá je falošná, ale pozeral som na internete obrázky a to sedí ako cez kopírku. Pravdepodobne to vnútro je iné, úplne ako z iných hodiniek, ale na prvý pohľad tie hodinky sa nedajú rozpoznať od tých originálov. A toto platí nielen o hodinkách. Automobily ako BMW a Mercedes, keď sa na to človek bližšie pozrie, tak to nie je BMW a Mercedes, ale vyzerá to tak. A tohoto je tam naozaj na mraky. Takže je to krajina, kde je obrovské množstvo takýchto špecialít, že jednoducho používajú napodobeniny značiek, ale na druhej strane sú tam aj reálne predajne týchto značiek a tí ľudia, existuje skupina ľudí, ktorá jednoducho kúpi za tú cenu, ktoré tieto značky stoja. To znamená, že sú schopní dať tých 4 milióna eur za hodinky.